No. Môžem? Áno. Čo? Áno. To sa nedá, to je moc ďaleko. Zmrzli mi rukavice. Kokos, však ja nemôžem výjsť. Choď dole ešte. Počkaj. Však by pomohla, ale vidíš, že to dá sám. Ešte raz. Chyť, že sú zmrznuté, však nejdu zehnúť ani. Tak choď ešte raz. Tu ale iba. Počkaj. Počkaj, ja si najprv terén pozriem. No, to je lepšie. Dávaj, však skočíš. Môžem počítať? Povedz mu, nech ide, lebo. Môžem? Áno. 1, 2, 3, 4, 5. Vypadni Randy za ním! Ty kokos, koľko vody tu natieklo. No. Hej, zeber ten veľký kus, čo je taká vrstva. Za tebu. Jaj. A to porendím. Nie? Podaj mi to. Zapadne tam na teba. A ide Jeden auto. mrňavý. Randy, trhaj. Hajdel. Repete. Typo vajčak. Ty kokos, dobrý sneh na... Nie, Daj si tú kapsu dole. Daj si ju dole. Ujde, Randy. No dobre, tak počkaj. To bolo už iné. Ty kokos, ja to mám pod bundu. Chalani, poďte ma vyťahnuť. 2 metre minimálne. Randy, poď sem, poď mi pomôcť. Poď, Randy. Poď. Jej, ani raz sa netrafím, či čo?